Dobrý večer, priatelia. Je sobota 8:45, no a snáď vám ani netreba pripomínať, aký program sa práve na jednotke začína. Áno, je to Pošta pre teba a my sme vám veľmi vďační, že nás opäť sledujete. Pani Jarmila žije v Bratislave, momentálne je na materskej dovolenke, no ale spolu s ňou budeme spomínať na obdobie, keď ešte pracovala. Vítam pani Jarmilu. Dobrý večer, vítajte u nás, nech sa páči. Vítajte pani Jarmila, vyzeráte taká spokojná, zrejme na materskej dovolenke je fajn. No, to si viacerí myslia, ale je to úplne tak, lebo predsa len žena sa nenudí. No jasne, nie je to dovolenka v tom pravom slova zmysle. No ale my ideme hovoriť o tom, čo bolo ešte predtým. Vy máte za sebou rôznorodé životné obdobia. Detstvo nebolo úplne ideálne asi. Vo vašom prípade, ako to bolo? No tak, nebolo to ľahké. A tak naši sa snažili sa o nás starať, ale tak... Nemali sme to vždy rúžové, no. Ako nechcela by som to moc rozvádzať, predsa len v zlom by som nechcela hovoriť o mojich rodičoch, ale proste nebolo to ľahké. Bolo to ťažké a možno aj práve preto ste skoro odišli z domu? Áno, snažili ste sa nejakým spôsobom ísť preč? Kam ste sa dostali? Ja som sa chcela osamostatniť veľmi rýchlo. Už na strednej som vlastne rozmýšľala, že keď skončím školu, tak chcem odísť niekam za hranice, pracovať. Najskôr som išla do Švajčiarska, tam som pracovala ako au pair. No a potom som sa vrátila a vlastne chcela som bývať v Bratislave. Poznala som tu nejakých ľudí, ale veľmi málo. Ale zdalo sa mi, že aj pracovné príležitosti sú tu a že proste tu bude lepšie, lebo pochádzam z Trnavy a tam teda moc toho nebolo v tom čase. A tak som vlastne prišla do Bratislavy. A bolo asi náročné nájsť si tu nejaké zázemie, nájsť si tu prácu, bývanie? No, bolo to veľmi ťažké. Ako Bratislava, veľké mesto. Poznala som tu asi 2-3 ľudí. A vlastne aj s tou prácou to nebolo vždy jednoduché. Tých prác bolo veľmi veľa. Ako keď som chcela bývať a jesť, tak som musela pracovať. Hej, tak povedzte, čo ste všetko robili. No, pochváľte sa. Ja som pracovala v elektre, pracovala som v škôlke materskej, pracovala som v kvetinárstve, pracovala som, ja neviem kde všade, proste veľa toho bolo. Potom bolo obdobie, kedy som nemala prácu, to som ešte vycestovala na Faerské ostrovy, kde som pracovala pol roka. Potom som sa vrátila na Slovensko a tiež som si hľadala prácu samozrejme. No vtedy aj vážne ochorela moja mama, ktorá teda mala dosť rýchly spád. Vlastne diagnostikovali rakovinu a v podstate do roka zomrela. No a ten rok bol veľmi náročný. Ona posledné mesiace ju vlastne hospitalizovali v Bratislave na Kramároch na paliatívnej už na tom oddelení. No a to bolo dosť náročné obdobie, lebo mama chcela, ja by som ju často chodila navštevovať do nemocnice. Bolo to vtedy teda dosť ťažké, aj psychicky som vtedy mala nejaké problémy trochu z toho celého už. No a vtedy bol nejaký čas, teda, kedy som nepracovala. Pár týždňov, možno mesiac, dva a potom vlastne prišiel taký návrh, že či by som nechcela skúsiť pracovať pre Daniela Heviera. A tam som sa zoznámila vlastne s Melaniou cez nich, lebo oni v podstate ma s ňou zoznámili, aby mi aj v tej práci trošku pomohla. Tým, že ona robí biznis, tak vlastne v tom ma mala tak trochu potiahnuť a naučiť ma nejaké veci. No a Melania, to je vlastne človek, ktorého si pozývate? A vlastne ono sa to potom vyvinulo tak, že my sme sa tam zoznámili a tým to skončilo. Ako nejak sme sa nestretávali ani nič. Ale potom, keď už som bola teda v koncoch, že som nevedela, čo s tou prácou a tak, že už som vlastne potrebovala robotu, tak ma napadlo, že by som sa aj mohla ozvať, že či náhodou nemá nejaké voľné miesto. A ona vtedy teda sa veľmi pekne zachovala, a čo som nečakala vôbec, lebo tých pokusov u mňa bolo veľmi veľa a vždy skôr ľudia tak
že nie, akože tak odmietam. Čiže to bolo dosť frustrujúce, ako ste si hľadali robotu a vlastne stále ste nejakým spôsobom dostávali negatívne odpovede. Hej, presne. Aha. Bola to dobrá robota? Výborná. Fakt? Hej. Veľa ste sa naučili? Áno, a čo ste určite robili vlastne? Zhruba nám popíšte. No ja som bola ako koordinátorka, takže ja som v podstate koordinovala ľudí z rôznych firiem na zdravotné prehliadky. V podstate som sa s nimi dohodla, že kde a kam sa majú dostaviť. Organizačná nejaká taká činnosť viac menej. Dobre, vás to potom tak naštartovalo vlastne? Vy ste si aj ubytovanie so všetkým, ste to nejako vyriešili vlastne tú situáciu? Hej, potom už to išlo, hej, keď... Aha, dobre, a dlho ste pracovali spolu s ňou? No, skoro 2 roky. Skoro 2 roky, na ktoré spomínate s láskou? Áno, veľmi rada. A zdá sa, že by ste na tom možno aj chceli nadviazať v budúcnosti? No pokiaľ by to bolo možné, tak určite áno. Ale teraz ste na materskej, ako dlho chcete byť na materskej? Tak 3 roky. 3 roky určite. A užívate si? Máte synčeka alebo dcerku? Syna. Poslúcha? Ale áno, on je veľmi zlatý, hej. Hej, takže je to fajn. A dnes tu asi nie je, pretože je s manželom doma. No, a teraz, aby sme to nejako pomenovali, ona bola vaša šéfka. Áno. A zároveň je aj vašou priateľkou, dá sa povedať? Áno, presne tak, lebo my sme spolu ešte boli aj v kapele. Také gospelovej a vlastne, kde Melania spievala aj hrala na gitare, ja som robila vokály. Takže tam sme sa aj ako takto osobne viacej spoznali. Čiže aj rovnaké záujmy. Poďme sa pozrieť na Melániu. Predpokladám, že je o niečo staršia, mladšia ako vy? Staršia, ale žena v najlepších rokoch. Áno. A som veľmi zvedavá, že akým spôsobom reagovala na pozvanie do našej relácie. Ahoj Katka, život je niekedy ako na kolotoči, raz si hore, raz si dolu. Ja som momentálne v Podunajských Biskupiciach, okrem týchto kolotočov by sa niekde v Podunajských Biskupiciach mala vyskytovať aj pani alebo slečna Melánia, pre ktorú mám obálku. Idem jej odovzdať. V nedalekej záhradkárskej časti Bratislavy v Podunajských Biskupiciach by práve mala byť pani Melánia a ja ju idem navštíviť aj s mojou obálkou. Idem na to. Neodpadávajte, ešte kým vám toto neodovzdám a kým sa nedozvieme, či ste Melánia. Ste Melánia? Áno. No nech sa páči, aj ste z Banskej Bystrice však? Áno, som. Nech sa vám páči, táto obálka je vaša. Kto by to mohol byť? No tak toto netuším, to je úplne šok pre mňa. Nejaké bývalé spolužiačky? Tak ja neviem, ja poznám strašne veľa ľudí. Bývalí spolužiaci, kamaráti, nejaké bývalé lásky a tak ďalej. Pane Bože, ja vôbec netuším. Viete čo? Ja som to už videla 1000-krát v televízii toto, ale tak akože sa to stane mne. No tak si to príďte pozrieť do televízie aj zblízka. Na budúci týždeň nakrúcame v Bratislave, tak sa však vlastne to je tu, tak sa prídete pozrieť. Na budúci týždeň? No to sa dohodneme mimo kamery, čo poviete? To ste ma teda dostali. Ďakujem. No, uvidíme. Katka, uvidíme, je to dohodnuté, Melania hádam príde. Tak uvidíme, snáď áno. Uvidíme. Vyzerá to celkom nádejne, že teda Melania bude celkom aj rada. Ak sem bude môcť prísť, vy ste sa kedy videli naposledy? Alebo v akom kontakte ste spolu? No sem tam si napíšeme e-mail, ale tak zriedka, lebo ona je veľmi zaneprázdnená, ale myslím, že naposledy som vo firme bola asi tak... No keď som tam bola, ona tam nebola, takže... Neviem, možno pol roka dozadu sme sa videli. Ani si netelefonujete? No párkrát, ale fakt iba zriedka. Myslíte, že príde? No jasne. Podľa toho, ako ju poznáte? Ja si myslím, že určite. Fakt? Žiadne pochybnosti? No, trošku áno, ale myslím si, že určite príde. Nebola by som si taká istá, lebo to zase nikdy neviete, ako to bude. A je človek, ktorý všetko vie, volá sa Ludvík, teda skoro všetko však. Skoro všetko. Hej, Ludvík. No, takmer. No, nenaťahujme to, povedzme si, či tu dnes budeme mať stretnutie dvoch priateliek. No, Melania